Čaute, ja som Hex. Proste teraz to je tutoriál na môj kanál. Proste budem natáčať také hry League of Legends, Minecraft, potom Team Fortress 2, a čo bude mať, napríklad GTA San Andreas a tak ďalej. No, teraz sme na na servere Skyblox. Tu som si rozmnožil ovce. Tu máme sliepky. Toto ja som rozširoval, to bolo len po tadiaľ, ne, po tadiaľ, tak urobené. Tam ešte bolo, to ja som to rozšíril, no a proste toto založil Tazerman a Gepard. To je jeden kamarát, čo som sa s ním poznal a ma tu prihlásil na toto. Začalo mi to sekať, nevadí. Dám na chvíľu strich. No, som to spreď. No, napríklad budem ešte natáčať Eurotrack Simulator, Spintires a tak ďalej. Možno takedy natočím i GTA San Andreas, jak mi vyjde. No, vám to všetko poukazujem. Toto je také. No, tu máme taký dom. Toto prvé nebolo. To rozšíril jeden chlapec. No, toto je, máme tak 5 zvukov. Tam nie je nič, vidíte. No, ideme k inej časti. Tu máme spawner, dobre, nezomreli. Siať. Tu je toto. Tu sú ovce, tam je Enderman. Kamo, ja sa ich bojím. Tu sú pracujatá a sliepky, nemal som ich kde spawnovať, to som ich tam spawnoval vtedy. Tam sú vajca. Dobre, tu bol taký veľký pekný strom a no, listy, ale prišiel ten debil, tam ten Enderman a nám podpálil, tu bol strom, všetko spalil, toto tu spalil, jak ukazujem teraz. Tak všetko spalil, nevadí. Dobre, ten stĺp zarastol, nevadí. Ideme najvyššie. No, to tak vyzerá. Ešte pod tým je. Toto som robil ja. Nezemrel som. No, toto som robil ja. Lebo vždy, keď som išiel túto portálu, počkajte, tá som zemrel. A vám to som bol vyfutý. Vám ukážem. Tu si podávam. Tie veci. No a tak. Idem sem. Dobre, idem sem. Ich tu je. Neviem, na čo toto urobili. No a... Nevedel som, že tu je tak malo. Nemohol zhľadiť. No a zraz sa tu zrodil. Tam sú kriple. Začína mi to sekať. Dobre.
No, ideme do Endru. Trošku som už tu si dačo zobral. No, si zoberieme zlatý meč, on má sílu 4, to drevená sekera je silnejšia. Dobre, no, ešte toto, keby ste chceli vedieť, čo to je, ukážem. Tam je voda, neviem na čo je to dobré. A také dvere okolo neho. Dobre. Nie, ja som nechcel mŕtve. Ups. Dobre. Ideme sa nájsť. Dobre. Toto si dám, neviem, či toto prežijem. Dobre. Shit. Som zomrel. Filip, poď, ja ťa vidí. No ešte. Ona začala iba v rezálku. Som spadol! Tam zatancujú. Reštartuj to. Filip, poď, prosím. No i toto je víc rozstane. Dobre. Hej. Si trápny! Čo sa týka? Dobre. Tu kde som? Ježi. Keď každý ma tak chytiť. Ale to je armáda. Dobre, spadám. Dobre. Dobre, Dobre, odišla mi. Čo si to položíme? Nedá? To dáme tu. Dúfam, že prasatá žerú tekvice. Semiačka. Mega to vyzerá. A som sa tak... To tak nebolo takedy. Čo? 1, 6. Jak to vyzerá? Toto dáme tu, toto dáme tu. A ja už nemôžem. Jak to keby som... A ona čo tu robí? Dobre, dáme F5. Veslo. Raz pocelajeme. 8 dia. No. Čo robíme? Jeme challenge. Či prežijeme dále. Ups, to som
som do... Kakao. Dobre. Aspoň... Aspoň... ideme sem. Čo doma tak skoro? Dobre. No. A ideme na to. Ideme... Juuu. Dobre, poho. No dobre. A je tu vajíčka. Počkaj. Zomri. Dobre. Dobre. Prelez, lebo dneška príde, vieš. Pierko. To atramenda pierko, tak sa to rekupera. Toto musím opraviť. Dobre. Dobre. No. Ideme toto rozširovať. Keď máme drevo. Nemáme. Tu je. To sa všetko bude trebať. Není? Dobre. Dobre. Toto som práve nechcel. Ryb, drevo. Shit. Dúfam, že to ešte bude mať. Tu si dáme drevo. Teda soba dreva. Ideme rozširovať. Dobre, tu už padám. Tu. Dobre. Ešte tu. Grave pito. A včera 10 eur. Dobre. Čo by si pomáhal? Toto trošku prestrihnem. No, tu som späť, len sa tu spali veľa zombíkov. Hlavne kostlivcov. Ups, to som nemal robiť. Ups. Head. Ne. Som zomrel. Dobre. Ešte niekto prežil. On má moju tekvicu. Ty vole, on má moju tekvicu. On má moju tekvicu, zomri. No.
No. 4 FPS, poho. No, tu si dáme ketikvicu. Tu. Tu tak svietí. No. No. Dobre, no, toto som ja teraz postavil, 64, 3x4 i 64 stakov som vyničil, ale nevadí, bolo mi to, som dvakrát spadol, nevadí, no a proste, toto je tak, tam som tak urobil, to by malo byť všetko, tá, čaute.